Vy máte moc, ale my máme pravdu. Tak znie zrejme najznámejšia veta Silvestra Krčmáriho, spoluzakladateľa tajnej podzemnej cirkvi počas komunistického totalitného režimu v Československu. Tento rok v auguste si budeme pripomínať z jeho narodenia. V akej rodine vyrástol, po čom túžil ako mladý lekár, akú pesničku si spieval spolu s pápežom Jánom Pavlom II. Ako prežíval svoje väzenie a prenasledovanie počas obdobia neslobody, nám dnes prišiel porozprávať historik Ústavu pamäti národa František Neupauer, ktorý sa so Silvestrom Krčmerim osobne poznal. Moje meno je Veronika Homolová-Totová, som editorkou Joj Ferkovité u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak začneme rovno tým, do akej rodiny sa vlastne Silvester Krčmári v auguste 1924 narodil. Ak by sme išli trošku tak zo široka, tak by sme mohli povedať, že jeho príbuzní boli zo štyroch národov, teda starí rodičia. Čiže jeho babka bola arménka a potom tie národnosti tu máme také stredoeurópske, čiže Maďarská, Polska a Slovenska. Jeho detko dokonca bol senátorom. Na niektorých listoch som dokonca našiel, že bol takým mediátorom medzi Andrejom Hlinkom a Tomášom Karikom Masarykom. Čiže vlastne toto môžeme vnímať také nejaké širšie súvislosti. On sám žil prakticky vďaka tomu, že jeho otec Vladislav pracoval v Banskej Bystrici ako inžinier, zaoberal sa skôr elektrikou a takými vecami, takže žili v Banskej Bystrici, ale narodili sa skoro všetci Krčmeriovci v Trnave. Zaujímavé. On potom ale teda ešte maturoval v Banskej Bystrici a potom sa presiedli do Bratislavy však? Áno, je to tak a preto sa rodili krčmeriovci v Bratislave lebo tam... V Trnave? A, pardon, v Trnave. <laughs> Pretože tam vlastne bol brat jeho oca, ktorý bol riaditeľom nemocnice špičkový chirurg, ktorý mal m, naozaj, naozaj to, to jeho životné pôsobenie a to je zase samostatný príbeh. Bolo také, že si zažil tie hrôzy prvej svetovej vojny a tam zažil naozaj rôzne veci, ktoré musel ošetriť on, ona ako chirurg. Takže vlastne tam sú možno tie súvislosti, preto sa Krčmeriovci rodili v Trnave a zároveň to bol pre nich taký, dá sa povedať, taký veľký príbuzný, ktorý zjednocoval tú rodinu, čiže tam boli aj tie rodinné stretnutia a podobne. Jednom, alebo teda jednou z takov zásad. A, a rodiny bolo využiť všetky svoje nadania a talenty naplno. Ako sa k tomu postavil, mm -hmm. Silvester? Bolo to zaujímavé, že už ako tínedžer začal pestovať rečkovky, aj keď bývali v Banskej Bystrici ne v nejakom veľkom rodinnom dome, ale tam dá sa povedať, dnes my sme mohli povedať, pri paneláku urobil si riadky, riadky pestoval tam rečkovky, potom to predával a vlastne takto fungoval po tejto stránke. Potom napríklad vedľa bolo taký knih tlačiar, tak tam sa Naučil robiť také knižky, také maličké zo svojich prázdnin. Dnes by sme to mohli povedať nejaké také fotoalbumy, ktorých mm -hmm. urobil strašne veľa. Ja som sa dostal len keď číslo, myslím, že 37. Čiže tých fotoalbumov takých mal skoro z každých prázdnin niekoľko čo to bola ďalšia jeho taká činnosť. Ďalej napríklad sa snažil učiť aj cudzie jazyky a potom aj neskôr svojim takým zverencom alebo nasledovateľom hovoril v tom duchu, že ty sa postí v piatok tak, že sa budeš poriadne učiť cudzí jazyk. Alebo keď niektorí chceli ísť na tie misie do Ruska, tak hovoril, že musíš byť ešte lepší v tej ruštine ako všetci ostatní a podobne. Hej, čiže, čiže to boli také, také ich rodinné veci. Na druhej strane to vnímam taký rozpor medzi neskôr jeho takým učiteľom Kolakovičom a to, čo mal v rodine, lebo Kolakovič hovoril, že snaž sa tak žiť, aby aby vlastne nikto nemal proti tebe nejaké zlé reči. A jeho otec mu zase hovoril, no čo si iní o mne pomyslia, na to mi vôbec nezáleží. Jeho, jeho sestra Silva Krčmeryho Gabika, ktorá žije tu v Bratislave, tak povedal, že otec jej povedal, ja si teraz otočím kabát z druhej strany a takto pôjdem v Banskej Bystrici po námestí, lebo mne na mienke druhých nezáleží. Hej, že proste ty máš si držať svoje a to je dôležité, než, aké máš oblečenie alebo čokoľvek iné. Čiže tých takýchto zásad rodinných bolo viacero a jedna z tých zásad bola aj taká, že na Vianoce dostali nejaké darčeky a si všímali v triede, kto je nejak z takých slabších pomerov a jeden z tých darčekov nenápadne venovali aj niekomu z týchto blízkych. Ty si spomínal, že u nich bola napríklad aj taká zaužívaná vec, že deti v rodine vlastne boli odbeňované drobnými finančnými čiastkami za domáce práce, ale tieto čiastky si nenechávali, ale keď sa teda nazbierala nejaká suma, tak ich potom venovali na sirotenie. Čiže vlastne urobili ako keby dve dobrá, to znamená pomohli v rodine, zúčastnili sa tej práce okolo starostlivosti o rodinu a zároveň pomohli potrebným. Presne tak, a to je také zaujímavé, hej, že naozaj mamka na konci týždňa vyčlenila, kto čo urobil a vyčlenila tú čiastku a oni to potom venovali Salesiánom, ktorí mali svoje sírotince a práve pre potreby týchto detí. Silvester vlastne chcel študovať za kňaza, respektíve chcel sa stať súčasťou círky, dokonca myslím, že aj ušiel kvôli tomu z mhm. domu, ale otec prišiel za ním a teda mali spolu dôležitý rozhovor. Uh, Isté, vychovávali ho v takom kresťanskom duchu, oni ako rodina, čiže nemali problém, aby ich syn išiel za kniaza, len on tak duchovne precitoval po duchovných cvičeniach v Rástočne a potom hneď chcel všetko nechať, už ako mladý gymnázista a že pôjde k jezuitom, išiel do Ružomberka a práve otec prišiel tam za ním a predstaveným povedal, no však keď bude chcieť byť jezuitom, nech sa páči, ale najskôr nech má poriadne povolanie vo svojich rukách a prišiel domov a potom Silvester Krčmery po skončení po maturitách, po skončení gymnáziálnych štúdí, tak začal študovať v Bratislave. Čo je zaujímavé, že už ako gymnazista napísal taký článok, ktorý vyhral v takej súťaži, čo zazlieva dnešným dievkám. <zým> je to také zaujímavé>, <zým> zaujímavé, že aj takto bol tvorivý, ako, ako gymnazista. A čo im zazlieval? No, to už si presne nepamätám, ale skúsim si to doštudovať. <zým zaujímavé> ale, ale skôr to bolo také, taký, taký dialog, hej, že proste že niečo iné chcú, niečo iné hovoria <zým zaujímavé> a také-také vlastne týnečerské by som povedal. Chápem. On sa teda potom stal lekárom, teda išiel študovať za uh -huh. lekára a má aj veľmi taký jasný cieľ, že teda chce byť kožným lekárom kvôli jednej chorobe, ktorú teda chcel pomôcť uh -huh. nejakým spôsobom, či už likvidovať, alebo aspoň teda pomôcť uh -huh. tým, ktorí neutrpia. Tam to bolo také zaujímavé, že naozaj začal študovať v Bratislave, potom vypuklo aj Slovenské národné mm. povstanie a tí, ktorí sa zúčastnili, mali možnosť doštudovať ďalej v Prahe, takže vlastne tak zrýchleným spôsobom. Takže Silvester Krčmery potom študoval aj s Vladimírom Juklom, s takým svojim súputníkom v Prahe a tam dokonca aj promoval v roku 1948 na lekárskej fakulte. Po dostihol ešte nejaký semester v Paríži v roku 1946 a dokonca bol v Maroku. A tá choroba, ktorú chcel nejak tak zlikvidovať, tak to bolo malomocenstvo. Čiže on ako kožný lekár sa tým naozaj silne zapodieval. Neskôr aj ako už praktický lekár pôsobil v Košiciach, kde vlastne zaviedol taký pojem epidermálnej reuxy, ktorý potom používali aj svetoví odborníci. Urobil výskum na vyše tisícich vzorkách pacientov a akože naozaj sa tomu naplno venoval. Ako vlastne došlo k jeho prenasledovaniu počas komunistického režimu? Kedy si ho všimli a čo bol teda ten hlavný problém, z čoho ho vinili? Tak jednoducho povedané by som povedal, že Silva Krčmeryho by nebolo možné si nevšimnúť mm -hmm. predsa len uh, tým jeho zápalom pre vec, či už v odbornej téme alebo aj v iných témach, tak on išiel naplno. Už to mal z rodiny, že naplno využiť všetky svoje talenty a to bolo u ňom, v ňom nejako tak cítiť, vnímať. Keď proste prišiel Kolákovič a že ideme obrátiť Rusko, no tak krčmery bol v prvých líniách. On sa naučil celé evanielium svätého Jana po rusky, aby ho proste vedel a nosil to v hlave, tak môžeme povedať. A čo sa týka dermálnych vecí, čiže kožných, tak úplne zase naplno robil tie výskumy, išiel, išiel do toho Maroka, no proste chcel to všetko využiť. No a rovnako v tom apoštoláte, jeden jeho taký súputník, pán Imrich Mrás, dokonca povedal, že Silvo bol posadnutý apoštolátom, <laughs> že, že povali chcel každého jedného človeka priviesť k tomu duchovnému a z takej úcty k každému človeku, lebo to vníma, aby sa nám každý človek stal rodinou. Nie, že tu sú naši priatelia a nepriatelia, a teraz tu my budeme naša bunka a oni sú iná bunka, ale že všetci by sme mali byť, byť, takou rodinou, ktorá chce prospek celého sveta. Hej? Čiže on v tom kresťanskom duchu to vnímal, ale s takou veľkou otvorenosťou aj voči iným náboženstvám a podobne. Čiže v tom bol silvo taký silný, tak preto, preto vlastne aj dokonca uh, v tej divadelnej hre Lubomíra uh, Feldeka, Nepolepšený svet, kde opisuje toho jeho väzenie, tak ten Eštebák hovorí, že koľko kilometrov sme museli kvôli tebe precestovať, lebo ten Krčmery lietal naprieč republikou a všade možne sa snažil otvárať tie skupiny takého katolického apoštolátu, katolickej akcie. No a akcia plodí reakciu, čiže ten, ten režim chcel svoje akcie robiť ideologicky aj čo sa týka radikálneho socializmu, čiže vlastne totalitného režimu, takže vlastne tým pádom bol v ich hľadáčiku a hneď sa ocitá vo vezení. Dokonca už v roku 1946 je u dvoch levov uh, Silvester Krčmery a je Vladimír Jukel dobitý, pretože už tá, vtedajšia štátna bezpečnosť, ešte nie komunistická, aj keď ministerstvo vnútra už tedy mali komunisti vo svojich rukách, tak hľadali Kolakoviča a cez týchto študentov ho chceli nájsť, tak ich tam vlastne dobili. Kolakovič sa sám išiel a udal sa, aby týchto študentov uh, pre Pustili a potom sám bol zatknutý v rámci tzv. Kolakovičovej aféry, ako to u nás bolo pomenované, ale našťastie to súdnictvo ešte bolo demokratické, tak potom ho oslobodili a Kolakovič opúšťa Československo. No už v 50. rokoch, keď už má komunistický režim pevne v rukách svoju moc, tak Silvester Krčmery je vtedy na základnej vojenskej službe a mu povedia, no že poďte teraz rýchlo k nejakému pacientovi a teraz ho berú v noci a teraz mu nakoniec povedia, že nemusíte sa báť, ste v rukách štátnej bezpečnosti. A Silvo Kečmery sa strašne začal smiať. Hej, a že mu prišlo tak až neprimerane smiešne z toho. A, oni, že čo sa smiete? A no, on že keď mi poviete, že nemusím sa báť, že som v rukách štátnej bezpečnosti, no však to oni vnímali, že to je ak teroristické komando, ktoré príde, zatne vás, bije vás. Však on to už zažil v 46. roku, tak tomu bolo tak smutno smiešne a preto sa začal smiať a, a vlastne ich to ešte viac provokoval. Na aký trest bol nakoniec odsúdený? No to, že bol vo vyšetrovacej väzbe veľmi dlhý čas, tomu prakticky zachránilo život. Tam niektorí hovoria, tak ako Vladimíra Jukla odsúdili s tým, že dvoch popravili v tom procese, tak Silvester Krčmery zrejme by išiel podobnou cestou. No našťastie, čo sa týka Silvestra Krčmery, ho odmietal vypovedať skoro tri roky a z toho dôvodu sa ten rozsudok posunul od 51. roku až do roku 1954 a odsúdili ho 24. júna 1954. Po smrti Stalina a vtedy sa už nedávali tie vysoké tresty alebo trest smrti, aj keď on si toho až tak nemusel byť vedomý, ale predsa len on dostal aj vtedy obrovský trest, bol odsudený na 14 rokov odňatia slobody a skoro všetko si odsedel skoro do posledného dňa. Aké boli jeho spomienky na toto obdobie väzenia? Keď sa mal vrácať k týmto spomienkám, tak hovorí, že radšej by som rubal drevo alebo čokoľvek iné robil, ako by som sa mal vrácať. Že sa mu vracia pocit triažky, nespavosť a ďalšie veci. Že proste vrácať sa k týmto spomienkám, ktoré on potom opísal a vyšli aj v tejto publikácii Pravdou proti moci. On v roku 1995 napísal takú knižku To nás zachránilo a potom druhú vo vezeniach a táboroch. Tieto dve knihy sú zliate v tejto knihe, ktorá potom neskôr vyšla. A dokonca vyšla aj v angličtine pod názvom uh, bod zlomu pre uh... No teraz neviem presný názov, ale, ale, vlastne tak to vyšlo aj v angličtine. Takže, takže, vlastne tu opisuje tie svoje spomienky z toho väzenia a sú naozaj veľmi také ťažké, hej, tie spomienky, ktoré on tam pozažíval. A keď si zoberieme to, čo on prežil, že mu búchali hlavu o stenu, kým nepadol do bezvedomia, keď mu zlámali rebra, nechali neošetrené. A on píše svojej sestre list, kde hovorí, lebo však samozrejme nemohol písať, čo negatívne sa tam dialo, tak hovorí, že učím sa chodiť na rukách, hej, že akože stále hľadal nejak tie spôsoby také pozitívne. Dokonca aj vo väzenskom spise nachádzame, že čo vníma ako svoje povahové vlastnosti, tak hovorí, že som, že som neskutočný optimista. Že proste akože aj v tomto tie pozitívne veci. A mnohí trpitelia aj za trestnú činnosť a dokonca aj politickí väzni a ďalší hovoria, že to, ako Silvo sa správal aj v tom väzení s takým väčším optimizmom, že to bolo niečo, niečo neskutočné a pozbudivé aj pre tých ostatných. Dokonca on hovoril, že človek v živote by mal mať niekoho, s kým sa dá poradiť. A v tom väzení, oni ako lajci nemali tam ani kňazov, či ani po tej duchovnej stránke neboli nejak vedení, tak on si tam zobral za svojho duchovného vodcu vraha. Ktorý, ktorý zavraždil svoju svokru. Hej, a on vlastne hovorí, že tento lekár, dentista, či, dentista čiže, čiže vlastne zubár, bol veľmi vľúdny a tak ďalej a vlastne jeho mal za takého svojho duchovného vodcu, s ktorým sa radil o rôznych veciach. Čiže aj toto je zaujímavé, že sa dokázal skamarátiť aj, aj s ľuďmi, ktorí siahli iným, iným na život. Práve na tom svojom procese on povedal tú známu vetu, veľmi silnú, vy máte moc, ale my máme pravdu mm. a my vám tú moc nezávidíme a netúžime po nej. Hej, dokonca až tak, že netúžime po nej, lebo tá pravda je silnejšia ako tá moc a stane z mŕtvych niekedy už na tretí deň. Keď to dokončil túto reč, tak Gabika Špánikova, jeho sestra mi hovorí, že išli sme do najbližšieho kostola Svetej Anny a len sme sa modlili, aby Silva nepopravili. Kvôli tej reči. Mhm, kvôli tej reči, reči na súde. Hej, dokonca a to je ten taký, tá, taký paradox, ktorý Silvester Krčmery opisuje vo svojich spomienkach. Keď ma núcili, aby som hovoril, tak som mal a keď ma nútili, aby som mlčal, tak som vlastne vtedy prehovoril. A to sa mi celkom osvedčilo v živote. Čiže to je možno také, také zaujímavé aj do našich životov, že keď vás niekto k niečomu núti, tak uh, môžeme byť pokojní a zmlčať a zase, zase opačne. A dokonca ten jeho obhajca mu povedal, však povedzte, že ste sa dopustili vlasti zrady, dostanete nižší trest. A on povedal, ale ja nechcem nižší trest, ja chcem pravdu. A to bolo možno také silné. A trošku možno to bolo aj také rodinné, lebo, lebo v rodine tiež bola zásada, že kto u nás zaklame, tak musí odísť domov. Že proste u nás sa bude hovoriť pravda. Čiže to, to, bol, to mal v sebe aj, aj v tomto takom rodinnom prostredí. Ako sa k nemu režim zachoval potom, ako ho teda po dlhých desiatich rokoch väzenia prepustili? Dokonca on ani nechcel ísť z toho väzenia, lebo by musel podpísať, že sa polepšil. Mm -hmm. A on hovorí, ale ja som sa nepolepšil, tak ma pošlite naspäť. A on hovorí, tak pôjdete naspäť do väzenia. On, tak dobre, tak idem. Hej. Potom až na základe toho, že keď je amnestia vo váš prospekt, sa nemôžete oči odvolať, tak ho pomaly až vytiahli z toho väzenia preč. A v roku 1964 sa dostáva na slobodu, ale oni už samotní väzni si hovorili vo väzenia, že sme odsudení DKR, čiže do konca režimu a on to samozrejme vnímal. Dokonca hlas Ameriky vysielal, keď Silvo mal 60 rokov života, že, že vlastne je to najprenasledovanej, najprenasledovanejšia osoba v Československu. Čiže proste prečo? No lebo on si nepovedal, že teraz ma prepustili a ja budem ticho, nebudem o týchto veciach hovoriť, čo teda nemôžeme zazlievať iným, ktorí, ktorí mlčali, ale on a Jukel spovedali, že ani sa nedeme ženiť, lebo vlastne akože pokazíme svojim manželkám život aj našim deťom. Budeme sa naplno venovať tomu laickému apuštolátu. A zase išli do toho naplno tým spôsobom, že mali nejakého študenta, o ktorého sa starali a mu hovorili v rámci takých, dá sa povedať, kresťanských univerzí do tých duchovných veciach. No ale ten od nich potom odišiel. Hej, čiže proste ten úspech nebol žiaden. Ale, ale, oni stále pokračovali v tejto línii. Nemohol pracovať to, čo chcel, ako kožný lekár, lebo by bol v blízkom kontakte s ľuďmi, tak jedine, čo mu dovolili v rámci Tej zásady, že každý má prácu, takže dobre, si lekár, tak ale môžeš byť kožným lekárom uh, niekde inde, možno v inom režime by mohol byť, ale tu môžeš byť jedine rengenológom, aby si bol čo najďalej od tých pacientov. A on, čo môžeme si predstaviť v tom živote, ako je ťažké sa prekvalifikovať, keď už niekto ide po nejakej línii, on nielen to, že zmenil, že z toho kožného lekára potom dlhé roky samozrejme vo vezení a potom príde a robí rengenológa keď písal jednom z predstaviteľov totalitného režimu, tak hovorí, že ušetril som Československu z devizových rezerv okolo milión korún, lebo vyskúmal nejaký prístor, vynašiel alebo nejakú súčiastku, s ktorou tie rengenologické veci sa dali robiť ešte oveľa lepšie. Čiže aj, aj v tom bol tvorivý stále v tej pra, svojej pracovnej činnosti a tá jeho tvorivosť bola neskutočná. Po pracovnej stránke, po pracovnej línii, rovnako vlastne aj v tom apoštoláte, rovnako aj v tom založení spoločenstva a Fatima a v ďalších veciach. Dokonca až natoľko, že pápež Ján Pavol II., s ktorým sa už predtým osobne poznal, si ho pozval na biskupskú synodu do Ríma v 80. rokoch jeho a ešte Jána Hirku neskôršieho biskupa grecko-katolíckej církvy. No lenže totalitný režim im nedovolil vycestovať a tak ostali štyri miesta voľné na biskupskej synode v Ríme, dve zástupcov Vietnamu a dve zo Slovenska, ktorí tam nemohli prísť a spustila sa kampaň proti Rímu, však to je nejaký politický väzeň a, a podobne. Hej, ale to je vlastne také zase silné, že osobná priateľka Jana Pavla II. Vanda Pultavská bola na stretnutí s pápežom a keď sa vracala z Vatikánu do Krakova cez Slovensko, tak sa zastavila u Silva Čmeryho a povedala, Silvo pápež ti odkazuje, že pri každej súkromnej svetej omši pamätá na teba. A to vlastne vidíme, že ako veľmi si ho vážil tento polský pápež Karol Vojtila Jan Pavol II. Vanda Poltavská, to je zaujímavé, že teda ju spomínaš v súvislosti s doktorom Krčmerim, pretože ona bola posledná preživšia veľmi brutálnych pokusov z Ravensbruku, kedy sa vlastne nacistickí lekári snažili dokázať, že Heidricha liečili správne a že aj keby ho liečili iným postupom, ktorý práve na týchto ženách skúšali, tak by teda Heidrich neprežil. A keď si hovoril, že mali ja možno Dámy ešte k tej Vande, taká osobná spomienka. Ja som chvíľku už to dal v Krakove uh -huh. a to bolo také naozaj také silné stretnutie, že som tam vyšiel na to najvyššie poschodie, kde ona bývala a potom neskôr prakticky ona zomerala len nedávno, v vyše 100 rokov mala. Takže ešte mi hovoria, že a na budúce príď aj s manželkou, s deťmi, nechoď tu len sám. <laughs> Čiže vlastne mala také, že to také rodinné stále vnímala ako niečo veľmi dôležité a vlastne mala tiež taký blízky vzťah aj k silovi krčmerimu, aj aj, k Slovákom, tak naozaj si tak nosím v srdci, ak tak môžem povedať, aj, aj to, že vlastne mi potvrdila to, čo povedala Silovi Krčmerimu, že pre mňa to je také dôležité ako pre historika mať veci overené, že nielen, že to niekto povie, ale aj priamo, keď človek môže sa stretnúť s týmto pamätníkom a jej životný príbeh je naozaj veľmi silný. A spomínal si, že vlastne s Janom Pavlom II. mali veľmi blízky vzťah dokonca. Mm. A viem o tom, hovoril si to teda v inom rozhovore, že pápež zvykol občas ranejkovať alebo teda večerať mm. s takým väčším okruhom ľudí, ale keď prišiel teda Sylvester Krčmary, tak išli spolu dvaja, aby si teda mohli, mohli sa rozprávať v, v súkromí a dokonca zvykli spolu spievať aj jednu celkom známu teda pesničku. Naozaj ten vzťah bol veľmi silný už, keď, keď sa stával pápežom Jan Pavol II, tak vlastne už to vnímali Jukl, Krčmer, že to bude veľká zmena. Dokonca Vanda Pultavská pozvala Jukla na svadbu svojej céry, lebo ju sobašil pá... už vtedy pápež Jan Pavol II, aby si vlastne povedali tam dôležité veci o tom, ako budú v sovietskom zveze roznášať Biblie, že kde pôjdu viac Poliaci, kde viac Slováci, čiže vlastne to je tiež také veľké, že my sme tu boli v útlaku a rozmýšľali sme nad tým, ako povieme, pomôžeme v sovietskom zveze ľuďom, čiže to je tiež taká veľká vec. A potom tá biskupská synoda po 89. následne mu ponúkli post veľvyslanca vo Vatikáne, čo si Lokečmery odmietol a tu sa venoval ľuďom bez ale hlavne asociálom a podobne. Čiže vlastne tu vidíme ďalšie a ďalšie veci, hovorí, však s pápežom sa môžem stretnúť, aj keď nebudem veľvyslanec, že <laughs> bral to tak, s, takým, s takým pohľadom. A neskôr, keď, keď Jan Pavol II. mu dokonca udelil rád Sv. Silvestra, čiže to je také, také zaujímavé. A v 95. keď tu prichádza Jan Pavol II, má pripravenú reč, ktorú predniesie biskupom kňazom a tam v tej dnes katedrále svätého Martina, vtedy v dome svätého Martina, sedí aj Silvo Krčmery. A pápež preruší reč, keď hovorí o duchovných cvičeniach, ukáže na Silva a povie, že je tu medzi nami lekár Silvo, ten by nám o tom vedel veľa povedať. Hej, čiže toto sú také silné súvislosti. Dokonca neskôr po smrti Jana Pavla II. kardinál Divíš prichádza do Oravskej polhory s relikviou pápeža a nejaký politik sa mu tak pripomínal, že tiež bol u pápeža a kardinál Divíš hovorí, no na vás si nejako nepamätám, ale koho mal pápež vo veľkej obľube a koho si veľmi vážil, tak to bol Silvo, Silvo Krčmery. Poznáte ho? Čiže toto vlastne vidieť ako veľmi taký silný vzťah pápeža Jana Pavla II. k Silvestrovi Krčmerim. A ktorú tú pesničku zvykli spievať? <laughs> Zaspievame si ju. <laughs> ja radšej nie. <laughs> <laughs> tak ja som tiež goral z takže naozaj je taká silná pieseň, že goralu cíčenie žal. A je to taká silne emočná pieseň, že, že vlastne človek odchádza z toho rodinného prostredia zá, zázemia kvôli, kvôli chlebu, kvôli, kvôli práci do sveta a naozaj aj túto piesen si spievali a, a bolo to také, také, srdečné, také zvítanie. A Silvo Krčmery bol človekom piesni. On vedel okolo 100 ruských piesní, vedel rôznych jazykov piesne, po taliansky vedel piesne. Čiže on už, ja si ho pamätám už na lôžku, prakticky, keď som sa s ním stretol v roku 2008 v Bratislave, tak ešte vedel prejsť z jednej izby do druhej, potom už ani to nie, ale stále spieval. Dumala, dumala lajka a proste akože taliansku pieseň o Čiže to je tiež také zaujímavé, že to človeka, ktorý, ktorý niečo také prežil v živote, niekto si predstaví zlomeného človeka a on aj v tom období komunistického režimu bol človekom plného humoru. Dokonca tí eštebáci, keď ho vypočúvali a si mysleli, že iste je nejaký tajný kňaz, čo on teda, ako vieme, chcel by najskôr kňazom, potom neskôr si povedal, no, že kňaz má by tú duchovnú moc rozrešiť a aby nespišnel, už vôbec nechcel byť kňazom, mm -hmm. ale skôr to vnímal, že naplno talenty, ktoré má v tej lekárskej odbornej praxi. A ešte báci mu hovoria, no však povedzte nám, že ste tajný biskup. A on hovorí, možno som aj tajný pápež. <lík> čiže, čiže, aj toto vlastne vidíme. A potom ďalej bývalý rektor Trnavskej univerzity spomína, že ako išli autom a teraz Silvo mu hovorí, že a poznáš bondéovky? A on hovorí, že veľmi nie, lebo teda ešte báci ich naháňali. Tak on hovorí, že teraz zahneme doprava, doľava, potom zastaneme, sasíme svetla a možno teda prejdú okolo nás. A tak sa aj stalo. <lík> čiže, čiže toto vidíte, aký, aký, to bol človek a sa snažil na každý deň mať nejak, nejaký taký humorný príbeh. A možno ešte taká druhá línia pre mňa, keď som si písal s Ľubomírom Feldekom mm. o Silvovi, tak on vnímal, že Silvo bol akýby taký apoštol Pavol vo vezení a ja som mu vtedy hovoril, no že skôr bol ako nejaký iný väzeň, pretože on vo vezení zložil pieseň Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Hej, čiže ten Šavol sa obrátil a sa sa stal Pavol a pre mňa to bolo, ja som písal pánovi Feldekovi, že až také nadkresťanské, nie že milovať nepriateľov, ale v tom, čo mu robil strašné zlé, čo bol jeho nepriateľ, ktorý ho chcel zabiť, tak on v ňom vnímal, že sa niekedy obráti a bude nejaký veľký apoštol, čo pre mňa to je až také nadkresťanské, čo pán Feldek mi napísal, no to je odpustiť 77 krát, hej, že to dokázal v to väzení. Čiže toto je taká, tiež taká silná vec a že to sa nerodilo ľahko, uh, svedčí aj iný príbeh. Uh, Sylvester Krčmery išiel autom a zrazu tam niekto stopoval a teraz uh, otvoril okno a uh, vlastne pozerá, že však, však to je ten hnusný e Eštebák, tak môžem povedať, ktorý mu robil strašné, strašné veci a tak on pozrel, pozrel to ste vy, vás nezoberiem. A, a išiel ďalej. Hej. A potom, potom neskôr, že prišiel ako rengenológ do práce a ten, ten proste zákerný eštebák hovorí, že, že pán doktor, to, neviem, či môžem v relácii, ale tak odcitujem, že pán doktor, to, že ja som svinia, to som vedel, ale že vy sa tak zachováte, to by som na vás nepovedal. A to vlastne vynímať, to jeho pnutie, či proste tak prirodzene, každý človek, ktorý, mu, ktoré, ktorý zažíva niečo nepríjemné, hnusné od tých ľudí, tak nevždy dokáže pomôcť. A Sylvester sa za to kajal a povedal aj o tom svojim spolubratom, že že prevrádlo vo mne to ľudské a pritom som ho mohol zobrať, som vlastne mohol prejaviť tú lásku, solidaritu a možno by sa na niečo dobrého nalepilo. Hej, čiže vlastne tu vidíte, vidíme, že proste to nebolo v ňom akoby až tak prirodzené, že idem, odpúšťam a je to vlastne vo mne žité, ale tá Kr krčmeriovská, do istej miery aj arménska natúra, jeho babka bola arménka, že vlastne bola niekedy taká tvrdá, on musel v sebe zápasiť, aby, aby to ustal. A pre mňa, keď som bol pri ňom, tak mi povedal, že ak vidíš na mne niečo dobré, budem rád, ak to budeš napodobňovať, ale ak vidíš na mne niečo zlé, zaprisahávam ťa, aby si mi to povedal. Hej, čiže čiže to, ten zápas s totalitným režimom, za ktorým môžeme vidieť Silvaka Čmeryho aj cez pamätný deň, ktorý je venovaný práve jeho reči na súde tak ten zápas nezačína niekde vonku, v nejakých médiách, ale on to začína stále v sebe. Hej, či vlastne s tým zlom nejakým v sebe zápasil a snažil sa zápasiť. A dokonca aj keď mu prezident udeľoval najvyššie štátne vyznamenanie, tak on samozrejme bol na tej Košickej 30 na Lôžku a kňa sa opýta, že za čo chce obetovať tú omšu alebo dnešný deň, tak on povedal aby som bol lepším. Proste ešte aj na tej smrteľnej posteli stále premyšľal nad tým, ako byť lepším. On sám teda napísal svoje spomienky a vzniklo o ňom tiež niekoľko štúdií, divadelná hra, ktorú si teda spomínal, film, ktorý, s ktorým si tiež a teraz stále chodíte, myslím, po školách, vlastne je film o Asilestrovi Krčmerlím a Vladimirovi Uklovi. Myslíš si, ako historik, alebo podarilo sa ti nájsť ešte niečo, čo si ani možno nedúfal, že, že sa ešte dá teda niečo nové o jeho práci, o jeho prístupe celkovo teda a k životu nájsť? Je to stále... Uh otvorená pokladnica, že človek z nej stále iba vyťahuje a nachádza niečo nové. Dokonca vlastne teraz z jedného pána z Austrálie, ktorý skúma v archívoch v západnej Európe, tak mi povedal, že keď riešil nejaké iné veci, našiel nejaké listy Silvestra Kočmeryho. Ja osobne, keď som bol v archívoch v Ríme, tak som našiel list Silvestra Kočmeryho z roku 1946, <laughs> čiže stále človek niečo nové nájde. Rovnako keď som bol v archíve väzenskej a justičnej stráže v Leopoldove, tak zase ďalšie nové informácie, ktoré som predtým bádal, ale, ale ďalšie no, nové informácie som tam získal. Čiže je to taká otvorená pokladnica, čo človek stále ešte nejak báda a hľadá a objavuje. A sú mnohí ľudia, ktorých ovplyvnil Silvester Krčmery, priamo či nepriamo. Ja vlastne napríklad som poznal tohto kňaza Jozefa Vatehu, ktorý bol takým žiakom Silvestra ho zomrel mladý, 40-ročný. A Silvester Krčmery o tomto Joškovi Vatehovi povedal, že on by oveľa viac urobil ako ja. Hej, že proste ten Silvo Krčmerý s rešpektom pozeral aj na tých, na tých svojich žiakov. Dokonca vlastne povedal, Joško bol veľmi skromný a ožiaril celý svet. Ja by som si pred neho kľakol, poklonil by som sa mu, taký to bol človek. Hej, čiže my s rešpektom pozeráme na Silva a Silvo mal a má niektorých ľudí, ktorí boli jeho žiakmi, o ktorých on takto, takto povie. Um posledná otázka. Viem, že chystáš konferenciu alebo teda chystáte uh -huh. konferenciu. Kedy vlastne bude a čo bude taký ten hlavný, hlavný bod programu? Som veľmi rád, že na pôde Ústavu pamäti národa práve v tento deň Pamiatky obeti komunizmu, čiže 24. júna bude konferencia v Trnave, že si to zobral aj Trnavský samozprávny kraj a ďalší pod svoju záštitu Univerzity Trnavské, minimálne Trnavská univerzita, a že práve tam bude takáto konferencia venovaná 100 rokov od narodenia Silvestra Krčmeryho. A budem rád, keď, keď aj možno cez vás niektorí, čo poznali Silva Krčmeryho alebo jeho žiakov, nám napíšu nejaké osobné spomienky, lebo je to veľmi cené. A teraz to také výročie 100 rokov narodenia si to priam núka, aby, aby sme, tieto spomienky zaradili možno aj do zborníka, ktorý potom po konferencii bude vynadý. Ferko ďakujem ti veľmi pekne, že si nám prišiel porozprávať o takejto významnej osobnosti. Určite sa ešte téme podzemnej cirky budeme venovať a je to tiež tvoja obľúbená téma, takže verím, že sa ešte hm. stretneme pri nejakých ďalších osudoch takýchto inšpiratívnych ľudí. Ďakujem za pozvanie a budem sa tešiť aj na budúce. <sík> Ďakujeme ešte raz. Ak máte radi históriu, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku joyhistory.sk, nájdete tam množstvo zaujímavých historických tém. Ďakujem, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia a do počutia na budúce.